Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Wait Game Engine slovensky. K tejto sérii sa vraciam po dlhšom čase. Posledný diel vyšiel niekedy v júli roku 2016. To som pracoval ešte s verziou, myslím, 3.2. Teraz je už na svete verzia 4.1. Uvidíme za chvíľu. 4.0.1. Ak spúšťate tento editor poprvýkrát, tak sa vás pýta na povolenie používať lokálny disk na podanie projektov. To môžete povoliť. Ideme vytvárať nový Wait projekt, aby sme si osviežili prácu v tomto prostredí. Napíšem tam názov projektu Ahoj Yeti. Vytvorím ten projekt. Pridám na scénu, to je tento obložník, objekt. Defaultne je to sprite. Obrázok je procedurálny štvorec, to znamená štvorec vytvorený programovo. My pridáme sem textový sprite. Klikneme na túto šipku, aby sa nám objavili vlastnosti. Text bude Ahoj Yeti. Aj s vykričníkom. Zmeníme veľkosť písma na 48 pixelov. A môžeme zmeniť aj farbu. Napríklad to môžeme sem napísať, alebo môžeme aj použiť ten výber farieb. Tu mám vždy problémy, aby sa tá farba tam zmenila. Niečo asi robím zle pri tom výbere farieb. Takže mám ten text, môžeme dať aj nejaké iné farebné ohraničenie. Napríklad dám červené. Tak, podarilo sa. Pre mňa bude asi jednoduchšie meniť tie čísla, ako to vyberať klikaním. Dáme šírku toho ohraničenia. Už to vidieť. A teraz bolo dobre zbaviť sa toho bieleho štvorčeka. Takže sa vrátime tu. Sprite odstraníme. Môžeme si to ešte presunúť niekde do stredu. Spustíme si to kliknutím na túto šipku. Scéna sa nám automaticky uložila. Môžeme to dať na full screen. Pomocou SC sa vrátime späť. A tu si môžeme stiahnuť buď zdrojový kód, alebo to, čo potrebujeme. Takže dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.